Ako sa vyrába sedačka? Časť druhá. Pokračujeme u kračírky, ktorá najprv obkreslí a vyreže šablóny a požadovaný model. Pritom musí dávať pozor na orientáciu, aby každý kúsok sedačky ladil. Následne sa začistia okraje na stroj, ktorý sa nazýva overlock. Začistené kusy sa zošijú a pridá sa ultrasil, to je to čierne. Ultrasil sa pridáva kvôli čalúneniu. Čalúnik vďaka nemu vyťahne látku tam, kde potrebuje a pristrelajú na vnútro sedačky, ktoré nie je vidieť. Napríklad ako tento sedák alebo neskôr chrbtová opierka. Sedačku vybúcha, aby látka povolila a pristrelajú tam, kde treba. Odpozoral som, že skúsenosť čalúnika sa dá merať kadenciou strieľania spiniek. Ide o jednu z najdôležitejších častí výroby, kde sa musí doľadiť každý detail. No a tu som ja, ako sa trápim so záhlavníkom, na ktorý čalúnik zabudol. Ideme do finále. Sedačku si položím na hydraulický stôl, namontujem nožičky a zavolám kolegu, aby sme jednotlivé časti zložili. Nastavím látku na kovania, aby sme zabranili dotyku kov na kov. A celú sedačku skontrolujem. Takto vyrobená sedačka môže ísť k vám domov. Ak vás zaujímajú príbehy z tvorby nábytku, dajte nám like alebo follow. Sme Remark. Vyrábame poctivý nábytok na mieru.